Maška? Už som tu, Marcel. Čakám ťa. Ako chceš. Hrdinovia, ktorých ste milovali. To som naozaj nechcela. Príbehy, ktoré vás oslovili. Nenávidím ťa. Osudy, ktoré ste spolu s nami prežívali. A na svoje dieťa môžeš zabudnúť ako... Možno to tak bude lepšie. Vracia sa prvý denný seriál na Slovensku tak... Chcem s tebou žiť ako rodina. Ako ste ho mali radi. Zabila si mi dieťa. Ja som sa do teba zamiloval hneď ako som ťa videl. No tak tú svadbu posunieme. Ty to nechápeš? Nie. Ty ma miluješ. Už sa nelúbite. Dnes som sa dozvedel, že mám dieťa. Váš panelák od 28. apríla na Jojke. Janka Dýny, vy vyzeráte jak z tej českej rozprávky. O tej princezne so zlatom na čele. A ja mám byť tá princezna. Ne, ten kuchár.